Иисусе, на крижу. Ježišu, na kríži ukrižovaný spasiteľ. Ukrižovaná láska. Evo nás pred tobom. Hľa, tu sme pred tebou. Hľadíme na teba. Táma je. Má? Táma je oko nás. Tma je okolo nás. Ale možno. Ale možno. Životu bude táma u náma. Aj v našom živote je niekedy tma v nás. Vo chvíľach sklamania. Biesnosti, brige. Nevedomosti, starosti. Po chvíľach, keď sú v nás negatívne pocity, vtedy je v nás tma. Iva nám poručuje. A Ján nám hovorí. Kto hovorí, že je vo svetle a nenávidí svojho brata, je až doteraz vo tme. Postojili trenúci táme. Ak jestvujú chvíle tmy v tvojom živote, chvíle, keď nevidíš svetlo, chvíle nejasnosti, postojili kušňa u tvojom životu. Či jestvuje pokušenie v tvojom živote? Postojili strach u tvojom životu. Či jestvuje v tvojom živote strach? Strach pred budúcnosť. Strach o budúcnosť. Strach, da te druhí nepoštujú, nevolé. Strach, že druhí ľudia si ťa nevážia a nemajú ťa radi. Strach, da neizgubíš. Strach, aby si nestratil veci a osoby. To všetko teraz daj pred Ježiša. I pred ním, a pred ním rozjímaj o všetkých tých okamžikoch. Pred ním, iako je táma oko neho, nie je u támy. Aj keď je okolo neho tma, on nie je v tme. Aj keď je okolo neho zlo, Isus vidí. Tma. Ale Ježiš vidí. Vidí, čo ľudí neznajú. Vidí to, čo ľudia nevedia. Vidí, že ľudia sú zotročení, ale on ich neodsudzuje. Oče, odpusť im, pretože nevedia, čo činia. Neznajú. Nevedia. Sú v tme. Nevidia. Pred Isusom. Pred Ježišom. Promátaj svoje trenútke kušni. Rozjímaj o chvíľach svojich pokušení, o chvíľach tmy a strachu, starostí. A popros ho, aby ti daroval svetlo. Da neostaneš
bez svjetla. Aby si nezostal bez svetla. Molimo sve vás, koji ste upálili svieče, da ich prosíme vás všetkých, ktorí ste zapálili sviece, aby ste ich zahasili. Všetci, ktorí ste zapálili sviečky, zhasnite ich.
Isuse, ti govoriš. Ježišu, ty hovoríš, oko je lampou tela. Keď ti je oko čisté, celé tvoje telo je naplnené svetlom. A keď oko nie je dobré, aj telo je temné. Poznaješ li trenutke? Ti poznaš chvíle, kada misliš negativno o drugima. Keď rozmýšľaš negatívne o iných ľuďoch. Kako teda? Ako vtedy? Kako je teda tama u tebe? A tma je vtedy v tebe. I kroz tú tmu, a skrze tú tmu, ty sa pozeráš na iných. Kad samo kritiziraš druge. Jeden kritizuješ iných. Ohováraš ich a rozprávaš o iných ľuďoch. Tma vstupuje do tvojho srdca. Prinesi sada Gospodinu sve trenutke
keď si ustrajal. Odovzdaj Pánovi všetky tie chvíle, keď si vytrvával v tme. Negatívnym rozmýšľaním. Negatívnych mysliach. O negatívnom rozmýšľaní o sebe. V negatívnom rozmýšľaní o sebe a o iných. A Ježiš ti hovorí, postoj svetlo. Jestuje svetlo. Svetlo. Ja som svetlo. Nemoj ostať v tame. Nezostaň v tme. Sada ćemo mi. Teraz mi. Zapálime veľkonočnú sviecu. Znak uskrslo. Znak zmrtvých stalého Krista. On ti hovorí. A on ti hovorí. Ja som svetlo. Ja som svetlo. Isus želí, da my budemo svetlo. Ježiš chce, aby sme my boli svetlo. Preto nám hovorí, vy ste svetlo sveta. I on želí, da dolazimo k nemu. On chce, aby sme prichádzali k nemu. Aby sme od neho prijali svetlo. Aby sme ho niesli iným. I to my sada želimo činiti. A toto chceme aj my učiniť. Sviece na uskrsnoj svieči. Zapáliac sviece na veľkonočnej sviece a potom nesúť svetlo ostatným. A takto sa rozširuje svetlo. Prijímaš svetlo a dávaš ho ďalším. Prijímaš lásku Božiu a dávaš ju iným. Prijímaš pokoj a dávaš ho iným. Prijímaš tak veľa dobra od iných a daj tú dobrotu ďalším.
Teraz kňazi niesú svetlo k vám. A vy jeden od druhého podávajte svetlo ďalším. Je to svetlo veľkonočnej sviece.
Hvala ti, brate svećeniče, što si sada svjetlo, što nosiš svjetlo mlade. Djaka ti, že si teraz svjetlom, a že nesiješ svjetlo mladim. Djaka ti, mladý prijatelju, ktorý teraz ďalej dávaš svetlo a nenechal si si ho len pre seba, ale ho dávaš a daruješ iným. A Ježiš ti hovorí, kto ma nasleduje, nebude kráčať v tme, ale bude mať svetlo života. A preto nám hovorí, poď za mnou. Poď za mnou a nasleduj ma a nebudeš chodiť v tme. Budeš mať svetlo. Keď sa v tebe pojaví strach, keď sa v tebe objaví strach, príď. Príď ku mne. Nasleduj ma. Hovorí ti Ježiš. A počúvaj moje slova. Neboj sa. Kad padneš, a keď padneš a zažiješ neúspech, keď budeš sklamaný z ľudí, poď ku mne. Hovorí ti Jesus. Hovorí ti Ježiš. Keď neznáš rozlišovať, čo je dobro a čo zlo. Keď nevieš rozlišovať, čo je dobro a čo zlo. Príď ku mne, k svetlu. Keď myslíš samo negatívno o druhých ľuďoch, keď rozmýšľaš len negatívne o iných ľuďoch, keď te negatívno uvierava a negatívno da ispravno, da ne pričaš, a negatívnosť ťa presvedčuje, že je správne, že sa nerozprávaš s inými a negatívne o nich rozprávaš a že im neodpustíš, ty príď ku mne, príď k svetlu. Shine.
kad se u tebi pojavi misao da ne možeš, da si nesposoban. A kad se v tebe objavi myšlienka, že si neschopný, že nemáš východisko a nevieš sa znovu zdvihnúť potom, ako si padol, príď ku mne, príď k svetlu, hovorí ti Ježiš. Kada drugi krenu pogrešnim putovima i tebe zovu da ih slijediš. Keď iní sa vydajú zlými cestami a volajú ťa, aby si šiel s nimi, ty príď ku mne, k svetlu. Kada vidíš, da tvoj priateľ, a keď vidíš, že tvoj priateľ kráča zlou cestou, alebo že padol, a teba napadne, čo sa to mňa týka. Tedy si spomeň na Ježišové slova. Ty si svetlo sveta. Poďte k ostatným a neste im svetlo. Sada možeš Isusu reći da. Teraz možeš Ježišovi povedať áno a možeš povedať nie tme a nie hriechu. Sada teraz môžeš si zvoliť Ježiša, vybrať si Ježiša. Ježišu, ty si moja cesta, pravda a život. Tebe želím slediti. Teba chcem nasledovať. Ty si moje svetlo. Ty si moje svetlo. Tebe izabírem. Teba som si vybral, vyvolil. Zanechávam hriech. Ostavím láž. Zanechávam lož. Prichvaťam kríž. A prijímam kríž. Prichvaťam sebe takého, prijímam seba takého, aký som. Prichvaťam. Prijímam iných. Takých, akí sú. Prichvaťam svoj handicap. Prijímam svoj handicap i svoje nedostatky. Neúspechy. Jer v prichvaťaniu, pretože v prijímaní sa rodí život. Skutočný život. Rodí sa niečo nové. Rodí sa láska a pokoj a radosť.
Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Spamaika moja kraj.